slepu style. Pán Považan prišiel rovno z Bulharska. Aha. Tuto, dámy a páni, pán Považan Tomáš je veľká legenda. To akože... Toto bola ukážka toho, čo sa stane, keď zaspíš na štarte. Úplne jednoznačne som dominoval po každej stránke, ale podržal ten meter náskoku až do konca. Na úrovni štvorky, a to sme na priamom slnku v máji. No to je sila. Priame slnko, máj, 21 stupňov, nádherné podmienky na to spraviť rýchlostný tréning bez zranenia. Ale chlapí sa predháňajú a bojujú medzi sebou takýmto bezkontaktným spôsobom. Čiže láka ma aj box a tieto veci, ale a takto, Marek, si to vieme rozdať, čak? Väčšinou ťa porazím. Vplyv rýchlostného tréningu na ženskú krásu, pretože o tom sa málo hovorí, ale to je brutálny fakt. To je rýchlosť. Chalani si tu dávajú bomby. Zase som vyhral. Toto je dôkaz, že genetiku neporazíš ani tvrdým tréningom. Tak dáme exeržený. No to je taký odporový prostriedok na brzdenie. Vie si to škálovať, čiže nemusíš trepať sane a 8 kotúčov, ale proste kolieskom si urobíš rezistenciu podľa seba. Teraz sa začína ukazovať, že vlastne je to jeden z najlepších prostriedkov na rozvoj akcelerácie. Čiže na to produkovanie sily správnym smerom. A to ťa vlastne učí ten silný odpor, kde ťa to donúti sa nakloniť a proste tam trénuješ ten pohyb. A tam prebieha tá adaptácia, keďže máš veľký odpor, tak ti proste silnejú šlachy a tento postoj, je to v rýchlosti, ale to sa jedno. Ale zaradil by som to aj do protokolu ženskej krásy. To je väčší hypertrofický účinok, takže aj tie baby môžu nabrať na tých správnych miestach. Takže naozaj Tomáš Považan, skúsený, môžem povedať expert. Už je to aj okrúhle číslo tých rokov, čo sa tomu on venuje. Takže je to naozaj frajer. Aby sme sa proste hýbali, je najväčší základ pre nás, kvôli tomu, že naše telo je odjakživa stvorené na výkon a veľa na to zabudáme. Mali mať každý deň, či už je to nejaké mechanické zdravie, či už je to nejaký silový tréning, alebo nejaké kardio, alebo čokoľvek, hej. Za jogu by som dal vajca do pahreby, takže taký je život. Teraz Dobre. Čau. Čau. Registrácia nám už beží. Fakulty telesnej výchovy, športu a zdravia, reprezentácia. Máme tu všetko, čo treba. Kamery, fotky, celebrity. The most legendary Martin Brtko. Amazing guy. Shining on this fucking sun, man. Vlastne áno, dneska je aj basketbalový turnaj, ale to nebudem hovoriť do mikrofónu, pretože to by sme všetkých odhnali do tepla, do chladu. Nejakých nových prichádzajúcich, neváhajte, nabehnite sem, registrácia je pri tom bielom stánku, občerstvenie, môžete napríklad si zložiť veci a hneď sa pripraviť. Takže naozaj dneska, či bežím rýchlo alebo pomaly, nie je to dôležité, hlavne, že sa všetci hýbeme. Nehambite sa, príďte sem zaregistrovať a odbehnúť nejaké kolečka za svoju fakultu. Oputovný pohár. Takže verím, že toto podujatie sa stane každoročnou tradíciou. Prispiejeme pre dobrú vec, ale aj pre seba tým, že si zabehá. To je moja láška mojho života. Bože, o Bože. O Bože, tak to je mocné, ono to je aké príjemný materiál. Vystupovať aj ja, ale aj Martin Brtko. Text, že proste ideš iba tak random, ja to milujem. Aj som chcel dneska zahrať vám nejaké pesničky, ale kašlem na to proste, aby to bol tematický, že tento beat, ktorý zahrá, budete z fleku všetci poznať, ale nečakajte. Ja, že to precítite, na chvíľu si myslím, že vám z toho vypadnú uši. Myslím si, že to precítite, že v dobrom. Tomu ver, kamo. Toto je pre vás, ľudia. Užívajte si tento deň.
kľudne ho daj hlasnejšie, ak sa dá. Trošku. Poď. Bežím ako o život, ja bežím ako forest. Bežím aj keby, že ma to malo fakt bole. Bežím, lebo v živote ja nechcem ostať dole. Bežím, lebo viem, že behom chcem prekonať more. Beh je aktivita, čo ťa vyliečí ako lekáreň. Behám cez lesy presne ako Vica Marek. Deti s rakovinou, čo sú jednou nohou v áre. Malo kto to precíti a malo kto to chápe. My beháme pre zdravie, svetlo má nádej, ak svetlko nádeje. Navždy zase vieci skúsime. Dneska zatrenujeme to spolu, tak poďme za našu vysokú školu. Atletický kruh UMB, my beháme pre zdravie za fakulty UMB. Vítaj na štadióne, atletický kruh UMB, dnes na UMB, ráne za fakulty UMB. Vítaj na štadióne. Som synonymom slova bežec, dal som 100-kilometrový maratón v lese. Kolečok to je asi 257, musíš ďalej bežať, nikto ťa tam neodveze. Verže, nikdy nebolo lepšie, veľa pre mňa znamenajú veci ako BG. Nemusíš mať plán ako Excel, verím, že žiadna vzdialenosť není extrém, bež len. Ľudia strácame pohyb, nám odchardujú nohy, ako pribúdajú roky, je len na nás, čo s tým budeme robiť. Dneska bežíme tu spolu, dávaj, poď more, stále to musíš, aj keď sa hlava nepustí a všetko je to psychika, tak vstávaj na nohy a bež sprintku, strava správa. Legendárny týpek Martin Brtko. Tento chalan není žiadny trtko, on to naozaj dáva ako nikto. Takže urobte všetci najskôr teraz bonžel pre Martina Brtka za bubnami. Yes! Tak tomu ver, kam. Ste borci. Obľúbený youtuber. Čau! Tento chalan, to je príbeh. Ja som príbeh. Takto som bol 20 minút. Toto pochopia iba 4 ľudia na planete Zem. 400 koliečok? Hej. To nerob si srandu, však sa to hrotí. Tady sa to hrotí a tady sa to fotí, jo. Idú bomby, musím ich pochváliť, pecka sú všetci, čo prišli dneska. 5, 4, 3, 2, 1 a je to tam, máme 18 hodín presne. Ďakujeme vám, že ste bežali, že ste makali, naozaj ste brutálni. Jo, dneska ste tu všetci bežali, je to fajn. Ďakujem za to, že bol to taký vibe. Ďakujem za to, že veľa koliečok dnes padlo asi. Môžete mať všetci svalovice starí, ale Martin Brtko je najväčší šéf. On tu na bicie bude hrať kľudne celý deň. Ja vám tu dneska iba tak zarepujem, pretože nemám absolútne žiadny text. Ďakujeme organizátori, to si bežíš pre seba, pre svoj život, pre seba. Nech si mimo, nebuď ticho, povedz niečo, zdvihni ruky, díky bracho. Tomáš Považán, máš šlapky, ale prišiel aj tak tá doholá ostriha. Je to proste sranda. Ďakujeme Red Bullu a ja som Niki Lauda. Ďakujeme tuto Brtkovi, čo zvláda repovať aj dávať nejaké body, stále aj tak. Je to proste šikovník, to si píš, istí sme to všetci. Počúvaj Brtka, ako to zničí, oh oui. Kamarát, ty by si tam bol do rána. Klobučík dole. Mama bude v telke! Tomu ver! V tomto momente sa tu varia výsledky, presne v tomto momente sa tu všetko varí a píše. Mi dáte všetci za pravdu, že preto, aby ste zvládali 4 minúty, ten šport a pohyb určite pomáha, takže klobuč dole. Na starosti Ema, ktorá sa prezliekla a je v čiernom momentálne. Timur, Timea. Individuálna súťaž v behu na 400 metrov, kategória ženy. Na 3. mieste nie je nikto iný ako Anita Vanková. 400 metrový beh, 2. miesto pôjde Michaele Molnárovej. Výborne, Miška, šikovná atletka. Mariana Klementová. Wow, časom 1 minúta 7 sekúnd. Veľký rešpekt za taký čas. Fotečku, to je ono. Individuálna súťaž v šprinte na 400 metrov. Martin Barbeník, 3. miesto.
Matúš Sloboda, druhé miesto. Gratulácia Matúšovi Slobodovi. Dobrá práca, ste šikovní chalani, naozaj pobili ste salto. Prvé miesto v kategórii beh, šprint 400 metrov muži nejde nikomu inému ako poslednému účastníkovi tejto kategórie. Adam Antálec, prvé miesto, študent Fakulty telesnej výchovy, športu a zdravia, slovenský majster v skoku o žrdi, ktorého trénuje tréner, ktorý urobil národný rekord. Super, tak to má byť. Výborne. Fakulta telesnej výchovy, športu a zdravia. Prvé miesto. Gratulujem. Teraz naša úloha bude, aby sme na 3, 2, 1 zdvihli všetci ruky, hej? 3, 2, 1. Tak tomu ver.